Vážení televízni diváci, nachádzame sa v malebnom kraji blízko Tatier. A tu pod Tatrami trávi svoj voľný čas aj pán Michal. Pán Michal, a prečo práve tu? Viete čo, ja tu zbožňujem ten kľud. Pokoj. Ja tu pod Tatrami často za celý deň nestretnem jediného človeka. A čo tu celé dni zvyknete robiť? Tak ako ste povedali, väčšinou trávim. Hlavné jedlo, ale aj polievku či dezert. Niekedy zajdem do divadla, inokedy, ak mám čas, tak idem do divadla a ak popri tom všetkom ešte stíham, tak idem napríklad do divadla. Tak ste to videli, vážení televízni diváci. Pán Michal je naozaj výnimočný človek. A takých ľudí je dnes naozaj málo. Na mne už neostáva nič iné, iba dodať, že divadlo Na hrane predstaví svoje humoristické dialógy v Kežmarku 27. októbra o 19. hodine v základnej umeleckej škole Antona Cígera. Dovidenia.